Krajinu trpaslúšikov zavial sneh a udreli tuhé mrazy. Ale vy už viete, milé deti, že som sa už zimy nemusel báť. Trpaslúšikovia mi postavili domček z krásnej hudby. Bolo v ňom teplúčko a útulne. Trpaslúšikovia ma tam často navštevovali. Po večeroch sme sedávali pri piecke a počúvali zvuky a piesne prírody, ale aj všelijakú inú hudbu zo zvukolapiek alebo z môjho reportérskeho magnetofónu. No ani najväčšia zima nás neprinútila sedieť doma za bieleho dňa. Behávali sme po zasnežených lúkach a hrali sa veselé hry. Jednu som pre vás nahral na magnetofón. Možno sa vám zapáči a vyskúšate si ju aj vy. Ujo, reportér, prečo si nezapneš kabát? Veď je zima. Filomenka, ani mi nevrav. Nedá sa. Čo sa nedá? No, zapnúť kabát. Priveľmi ma krmíte, kamaráti, stučnel som. Tak si po trochu s nami zabehať. Hneď schudneš. Dobre, idem. 2-3 razy obehnem tuto okolo domčeka, trocha sa zahrejem a nebudem sa musieť zapínať. Aký leňuch. Pozrite, toto má byť dajaký beh. Čo je, Adrián? Čo je, kamaráti? Mám sa vrátiť? Budeme si spievať? Behať i spievať odrazu. Pochytáme sa za ruky a urobíme reťaz. Áno. Adrián, ty choď prvý, my ostatní sa k tebe postupne pridáme. A čo ja? No ty sa chyť Henriety ako posledný. Na konci reťaze je to najveselšie. Uvidíš. No, ako chcete, kamaráti, tak začníme. Sem sa nieta, ako reťaz vedno skúta, skúta do kúta, pevnou stenou za sebou, skúta do kúta, pevnou stenou za sebou, ako reťaz vedno skúta, skúta do kúta. Dobre, ale to nič nie je. Ani trochu som sa nespotil. Počkaj, reťaz sa ešte len rozbieha, teraz to rozkrútime. Dobre sa drž. Len vpred, nie preč, len vpred, nie preč, ako reťaz vedno skúta, skúta do kúta, pevnou stenou za sebou, skúta do kúta, pevnou stenou za sebou, ako reťaz vedno skúta, skúta do kúta, len vpred, nie preč, len vpred, nie preč, ako reťaz vedno skúta, skúta do kúta, pevnou stenou za sebou, skúta do kúta. Ako reťaz vedno. Joj, ale ste mi dali hurcúti malí. Čo je, ujo, reportér? No, tak ste tú vašu reťaz rozkrútili, že som sa neudržal. Vidíš, vravela som ti, na konci reťaze je to najveselšie. Teraz sa poďme pretekať. Pretekať? A čo, zasa ma budete preháňať? Ale nie, neboj sa. Tento raz dostaneš sánky. Sánky? No. Aha, to bude dobre, len aby sa podo mnou nezlomili. Vyberieme ti také, čo ťa udržia. Pozri, Adrián a Gašpar ich už nesú.
To je bása. Odkiaľ ste ju vzali? Kúpili sme ju na jarmoku. Páči sa nám jej hrubý hlas. Je síce pre nás priveľká, no hrávame na nej viacerý odrazu. A ja sa mám na nej sánkovať normálne? Ale nie. Budeš sa ňou klzať po tónoch pesničky. Dvaja, traja z nás si vyberú iné nástroje a budeme súťažiť, kto sa pesničkou prešmykne najrýchlejšie. Tak? Dobre, poďme. A ja budem merať čas. Sekúnd. Slabé. To ma určite niekto ďalší predbehne. Teraz ja na lesnom rohu. Sekúnd. Si lepší, Gašpar. Ukážem. Vidíte túto malú flautičku? No? Ale to je pikola. Akurát niečo pre teba, Adrián. Preletíš pesničkou ako blesk. Osem sekúnd. To je rekord a prvé miesto. Hurá! Ej, ale ma tí trpaslúšikovia dobre popreháňali. Naozaj si vzali do hlavy, že musím schudnúť. Tak sme každý deň behávali a ešte k tomu i hrali a spievali. Dolu dolinou to ešte šlo, a dokonca ma to hnalo rýchlejšie. No keď som išiel nazad, hore k domčeku, veru som musel spomaliť, nevládal som. Ale veď je to normálne. Aj trpaslúšikovský hovoriaci koník behával hore kopcom pomalšie. Ešte som vám ho nespomínal, deti? Jo, nie. Nuž, bolo to príjemné. Koník nebýval s trpaslúšikmi. Žil si v prírode, ale bol taký krotký, že stačilo zahvízdať a koník pribehol. No, jedného dňa, snežilo vtedy ako z roztrhanej periny, trpaslúšikovia ho privolali, zapriahli do svojich zvončekových saní a povozili ma krížom krážom po svojej krajine. Bolo to krásne. Počúvajte. Ešte dačo, deti. Skúste uhádnuť,
kedy koník ťahá po rovinke, kedy dolu a kedy hore kopcom. Zima v krajine trpaslúšikov nebýva dlhá. Práve keď nám už začalo byť trochu otupno, keď sa mi už minuli všetky pesničky a hudobné maškrty, čo som mal ponahrávané na magnetofóne, a aj väčšina trpaslúšikovských zvukolapiek už bola dohľadka vyšúchaná od častého hrania, práve vtedy sa ohlásila jar. Slniečko viac hrialo, sneh sa začal topiť a čoskoro vykúkali fľaky hnedej zeme. Tá si veru pod snehovou perinou dobre pospala a teraz na nás veselo žmúrkala očkami prvých snežienok. Ich zvončeky jemne zvonili, ale tak slabulinko, že som musel prikladať ucho až celkom blízko k ním, aby som ich začul. Keď trpaslúšikovia zistili, že sneh v ich záhradke za domčekom už celkom zmizol, začali sa pripravovať na sadenie a pestovanie nových pesničiek, novej čerstvej hudby. Spočiatku som ani nevedel, čo to vlastne chystajú. Raz večer povynášali z komory všetky plné zvukolapky a čítali si ich nápisy. Nesvietili na ne ozvučovacími svetielkami. Neveru. A ja som až na druhý deň pochopil prečo. To máte tak, deti. Trpaslúšikovské zvukolapky sú skvelý vynález, no nie sú ako naše gramofónové platne. Pomocou ozvučovacieho svetielka ich možno prehrať len niekoľkokrát. Potom sú prázdne, vyšúchané, bez zvuku a bez hudby, pripravené na nové úlovky. A tieto posledné plné zvukolapky to boli vlastne nie. Nie, to nie, neprezradím vám to vopred. Prídete na to aj sami. Ako? Nuž pustím vám teraz z môjho magnetofónu, čo som nahral na druhý deň ráno.
Filomenka zostala doma variť, Adrián a Desider jej pomáhali, Celestínka, Emília, Henrieta, Gašpar a ja sme sa vybrali von. Ako je dnes krásne, kamaráti. Sadnime si trocha a počúvajme. Slniečko už dávno tak príjemne neznelo. Ale ujo, reportér, neprišli sme predsa odpočívať. Dosť bolo zimného leňošenia. Už sa nám minuli skoro všetky zvuky a pesničky z Vlaňajška. No a čo? Veď si nachytáme nové. To nie je také jednoduché, aby si vedel. Keď chceme získať nové pesničky, musíme si ich vypestovať v záhradke. Tie z voľnej prírody by nám nestačili. Veru nie? A to už prečo? Nie sú až také výživné pre naše uši, lebo sú stále rovnaké. A my radi vymýšľame novoty. Veď nás už poznáš. Používame síce semienka ulovené v lese, na lúkach, ale pestujeme z nich nové, hudobné rastlinky. A uvidíš, aké budú pestré a rozmanité. A aké chutné. Dobre, ale povedzte mi, čo vlastne budeme sadiť? Kde máte tie semienka? Tu na zvukolápkach. Včera večer sme si ich niekoľko vybrali a pripravili na dnešné sadenie. Pozri, tu sú. Kukučka. Dažďové kvapky a ďate. Tak, teraz už rozumiem. Preto ste si včera tieto zvuky neprehrávali, aby ste ich mohli dnes celkom čerstve zasadiť, pravda? Veru. No, ale nie je to až také jednoduché, ako si myslíš. Ale jednoduché, no čo? Motičkou vykopem jamku, pustím do nej zvuk, zahrabem a čakám. Keď myslíš? Skús. Tu máš. Skús zasadiť kúsok kukučky. Tak, už je tam. Aj zahrabaný. Kedy mi začne rásť? Počkaj, hneď to bude. Prečo si svoju rastlinku vytrhol, ujo, reportér? Ale veď sa to nedalo počúvať. Stále to isté a také strápaté, nešikovne porozhadzované. Každý kvietok iný, úplná burina. To preto, že si nepovedal zaklínadlo. Zaklínadlo? Aké a na čo? Dávaj pozor. Spravím novú jamku. Zasadím nový kúsok kukučky. Čári mári, fuk, prebudím ťa, zvuk. Pága, lága, šichma, dychma. Prestaň už v tej zemi drichmať. Trojka, dvojka, jednička. Nech je z teba pesnička. No to je podarené. Túto pesničku predsa poznám. U nás sme si ju kedysi spievali a dokonca po francúzsky. Pukva, si kanon. Viete, čo to znamená? Prečo kanóny? Vy viete po francúzsky? No, my rozumieme všetkým ľudským jazykom, lebo ich počujeme ako hudbu. A hudba, tá je všade rovnaká, všade jej rozumejú. Ja si teraz zasadím ďatla.
Ale nie je to ešte pesnička. Vieš čo, Gašpar? Pokropme rastlinku nejakými tónmi. Strom si môj dom, dam, dam, di, dam, daj chrobáka do zobáka, ham, ham, mňam. Krásne. To je krásne. Skvelé. Podarilo, Gašpar. Puste ma, kamaráti. Skúsim si to znova. A sám? Kde je zvukolapka s ďatľom? Na čo ďatľa? Skús niečo iné. Pozri, toto je zaujímavé. Veselá trúbka. Aha, to sme si tuším nahrali v lani na jarmoku. Zasaď si z toho. Čári, mári, fuk, prebudím ťa zvuk. Pága, lága, šichma, dychma, prestaň už tej zemi drýchmať. Trojka, dvojka, jednička, nech je z teba pesnička. Pekné. Pekné, ale nie odo mňa. To je u nás doma strašne známe a slávne. Nikto mi neuverí, že som to vypestoval z vašej jarmočnej trúbky. Tak si skús iný, podobný kúsok. Pága, lága, šichma, dychma, prestaň už tej zemi drýchmať. Staň sa hudbou, staň za zeme, mne ti pritom pomôžeme. Čári, mári, fuk, ponáhľaj sa zvuk. To už áno. To je pesnička. Len slova jej chýbajú. Pam, param, pam, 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 pam. Nič mi neprichodí na To nič. To musí prísť samo. Nenamáhaj sa. Poďme teraz domov. Tuším, už z obloka rozvoniava obed. Poďme. Strašne som pri tej práci vyhaladol. A ja. Tak teda vyzeralo naše prvé sadenie hudobných semienok detí. Bolo to strašne zaujímavé. Už som sa nemohol dočkať ďalšieho dňa a tešil som sa na nové pesničky. Lenže na druhý či tretí deň, už neviem presne, prihodila sa nám nepríjemná vec. Našu záhradku začalo trápiť ticho. Možno si poviete, môže ticho niekoho trápiť? Ba veru môže, lebo to trpaslúšikovské ticho, o ktorom vám na budúce porozprávam, bolo celkom iné, ako býva u nás. Veď uvidíte. Strom si môj dom, dam, dam, di, dam, daj chrobáka do zobáka, ham, ham, mňam.
Spomínate si, deti, ako sme minule sadili a pestovali hudobné rastlinky? Celkom dobre som sa to od trpaslúšikov naučil. Zo semienka veselej trúbky mi vtedy vyrástla pekná melódia. Pam, param, pam, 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 pam. Nahral som si ju na magnetofón a celý večer som si ju púšťal a púšťal. Chcel som k nej vymyslieť slová, ale stále sa mi to akosi nedarilo. Tak som sa rozhodol, že na druhý deň z nej kúsok znova zasadím, aby som získal nové odrody, inej farby, s inými kvietkami, vyššie, nižšie, hrubšie, tenšie. Jednoducho dostal som chuť tak po trpaslúšikovsky záhradníčiť. A počúvajte, čo všetko sa mi urodilo. Táto rastlinka husľovej farby bola veľmi nežná. Mala kvety i lístky hladké, mäkkučké. Táto odroda sa mi zase zapáčila pre svoju ľahkosť, jemnú stonku. Jej lístky boli úzučké, špicaté, skoro ako ihličie, no mäkké, nepichali. Keď zafúkal vetrík, nežne sa v ňom trepotali. Táto rastlinka mi vyšla ako si čudne. Silná, vysoká, mala veľké hrboľaté a drapľavé listy, ale schoval som si ju na pamiatku. Práve keď rástla, prišiel som na to, aké slová by sa k mojej melódii hodili. Mal som šťastie, že vtedy boli so mnou práve Adrián a Desider, vychýrení nezbedníci. Uj, aká Toto potvora. sa ti nepodarilo. Aká je hrboľatá A hrubá. Ujo, reportér, zasa si zničil jedno pekné semienko. Zničil. Pamätaj si, ten, kto záhradníči, ten občas aj dačo zničí. No nie? To si radšej mohol zasadiť klobásku. Alebo slaninu. Počkať, už to mám. Veď sme práve vymysleli slová k mojej melódii. Počúvajte, kamaráti, čo na to poviete? Ej, ja som rád záhradníčil. Ej, ja som rád záhradničil. Ej, ja som rád záhradníčil. Ej, ja som rád záhradníčil. Na zelenú planinu zasadil som slaninu. Reku, keď sa urodí, pozvem známych náhody. To je ohromné, kamaráti. Prineste mi harmoniku. Zaspievame si to pekne spolu a so sprievodom. Adrián a Desider privliekli harmoniku, posadili sme sa na trávičku a veselo z plných hrdiel sme spievali. Pesnička sa naozaj vydarila. Nik z nás netušil, aká hrôza nás o chvíľu čaká. Ej, ja som rád záhradníčil, ja som rád záhradníčil. Na zelenú planinu nasadil som slaninu, reku, keď sa urodí, pozvem známych náhody. Namiesto tej slaniny vyrástla mi tráva,
za hody nik nechcel ísť, jem ju sám, veď stráva rastlina je zdravá. Na zelenú planinu nasadil on slaninu, preto keď sa urodí, pozrie sa mi na hody. Na miesto tej slaniny vyrásla mu tráva, na hody nik nechcel ísť, je ju sám, veď zdravá rastlina je zdravá. Čo sa to robí, kamaráti? Poď, musíme sa schovať. Ticho. Čo? Obrovo, ticho, utekajme! A čo to pre pána Jána? Musím ísť za nimi. Kde sa tu vzal ten hrozný šum? To je ticho z jaskyne mačiek. Vypustil ho obor zvukožer. Robíva to, keď je veľmi hladný a zoslabnutý, lebo nemá čo žrať. Tým svojím hrozným tichom nám pokazí a pokradne všetky pesničky. Zakrie slniečko. Nemôžeme vtedy ani spievať, ani len slovka vypovedať. Veď si to práve počul. Naša záhradka zmlkne a trpí. Teraz tu takto budeme trčať možno až do večera. A čo bude s Celestínkou a s ostatnými? Sú ďaleko v lese? Neboj sa. Schovajú sa do bútľavého stromu alebo si jednoducho zapchajú uši. Nič sa im nestane. Veď to už poznajú. Ja mám nápad, kamaráti. Zaženiem to obrovo ticho. Pomôžem vám i vašej záhradke. Veď o chvíľu by celkom zvedla. A to sa ti nepodarí. Ale podarí. Pomôže mi slniečko. Mám na svojom reportérskom magnetofóne nahranú jednu zvláštnu pieseň z ďalekej krajiny, ktorá sa volá Gruzínsko. Spievajú veľa ľudí odrazu, preto je silná a mocná. Je to prosba k slnku, aby vyšlo, zahnalo tmu a zohrialo ľudí, ich polia a záhrady. Čo poviete? Teraz ju pustím, vaše slnko to začuje, vyjde, prerazí obrovo ticho a zaženie ho. Hurá! A dobre nahlas. No neviem. Nie, neboj sa. Otvor dvere, Filomenka. Neboj sa. Podarí sa to.
Gruzínska pieseň vyvolala slnko spoza mračien obrovho ticha a zahnala ich. Trpaslúšikovia s obdivom počúvali krásny, mohutný zvuk zboru. Ba sa ho aj trocha báli. Pripomína im vraj rev trojhlasného draka. Keď som sa ich spýtoval, ako a kde by som mohol toho draka nájsť, odrazu zmlkli a nič viac mi už neprezradili. No veď ja to z nich raz dostanem, pomyslel som si. A tak aj bolo. Na budúce vám porozprávam, ako sme bojovali s trojhlasným drakom. Ja som rád zahradníčil, ja som rád zahradníčil. Na zelenú planinu nasadil som slaninu, reku, keď sa urodí, pozvem známych náhodí. Na miesto tej slaniny vyrástla mi tráva, náhody nik nechcel ísť, jem ju sám, veď tráva rastlina je zdravá. Dobrý deň, milé deti. Odvtedy, čo mi trpaslúšikovia porozprávali o trojhlasnom drakovi, nemal som pokoja. Hlavou mi stále vírilo, čo je to za potvoru, kde býva, prečo sa ho moji malí kamaráti tak boja. Ale trpaslúšikovia mi nechceli nič prezradiť. Až jedného dňa boli sme práve na výlete k prameňu trpaslúšikovského potôčika. Chceli sme si na zvukolapky zachytiť jeho zvláštnu, príjemnú hudbu. Trpaslúšikovia tvrdili, že má čarovnú, liečivú moc. Takýto spevavý prameň som veru ešte nepočul. Čo sa stalo? Prečo ste všetci takí smutní, Filomenka? Filomenka, ty plačeš? Nič. To sme si len na niečo spomenuli. Tak odrazu? A práve tu pri prameni? Áno, tu sme posledný raz videli našu Hanku. Hanku? Kto je to? Bola to naša sestrička. Prečo bola? Už nie je? No, tak ti to poviem. Ona od nás odišla. Zomrela? Nie, trpaslúšikovia neumierajú. Môžu sa len na dačo premeniť.
a Hanka sa premenila na tento pramienok. A ako sa to stalo? Zašla príliš blízko k jaskyni trojhlasného draka. Jeho rev jej poranil uška. Ohluchla. Bolo to práve pred rokom. Tu sedela a tak strašne plakala. Bodaj by aj nie. Veď stratila sluch, to najcennejšie a k životu najpotrebnejšie, čo trpaslúšikovia majú. Vedeli sme, že sa musí premeniť. Tak sme ju nechali o samote, hoci nám jej bolo veľmi ľúto. Na druhý deň sme tu našli pramienok. A pri ňom sedela naša nová sestrička Henrietka. Prišla k nám na miesto Hanky. Odvtedy sa už nebojíme, že ohluchneme. Pieseň Hankinej studničky nám uši vždy vylieči, ak si ich náhodou poraníme nejakým hrubým, silným zvukom. Nakloň sa ku mne, kamarád môj, vodička žblnká, uteká vonka, ale ty stoj, ale ty stoj. Započúvaj sa bez obavy, vodička šušká rovno do uška. Budeš zdravý, budeš zdravý. Toho trojhlasného draka treba zabiť. Už vám viac nesmie škodiť. Nekrič tak, ujo reportér. Ešte ťa začuje a začne revať. Čože on je tu niekde na blízku? Vidíš tie čierne skaly? Za nimi je hlboké údolie a v ňom vchod do dračej jaskyne. Trojhlasný drak niekedy tak strašne reve, že sa zem chveje a pukajú skaly. Radšej tam už ani nechodíme. A to je veru škoda. Okolo tej jaskyne je plno farebných kamienkov. Každú jar sme sa s nimi hrávali. Keď nimi ťukneš o seba, krásne jemne zvonia. No vidíš, Desider, už len kvôli tomu sa ho musíte zbaviť. No dobre, ale ako ho chceš premôcť? No, ako? No jednoducho. Odsekneme mu hlavy nejakým silným zvukom. Ešte silnejším a ostrejším ako jeho rev. To bude dobre. Udriem na bubon. No vidíš. Plesknem bičom. Výborne. Tresknem o seba dvoma pokrievkami. No prosím. Zbrane by sme mali. Poďme si to domov rýchlo pripraviť, vyskúšať a zajtra sa dáme do boja. Platí? Platí! Na neho! Tak som sa konečne všetko dozvedel. Ako ste počuli, podarilo sa mi trpaslúšikov nahovoriť na boj s drakom. So mnou sa už predsa tak nebáli. Vedeli, že ich nenechám v kaši. Doma sme si zbrane vyskúšali. Napred si ale trpaslúšikovia dobre zapchali uši, aby im silný zvuk neublížil. Adrián začal. Vybral tvrdú paličku a udrel ňou na bubon. Desider si nacvičoval plieskanie dlhým pastierským bičom. Henrieta, Celestínka, Emília a Filomenka skúšali, ktorá z nich najsilnejšie treskne o seba dvoma veľkými pokrievkami. Najmocnejšia bola Emília. Na druhý deň ráno sme skoro vstali a vydali sa na cestu. Chceli sme k dračej jaskyni doraziť ešte pred východom slnka, kým trojhlasný drak spí, aby nás ďaleka nezavetril a neprivítal veľkým revom. Chceli sme ho prekvapiť
Tížko sme sa priplazili pred vchod do jaskyne a s napätím čakali, čo sa bude diať. Už vychádza slnko. O chvíľu zareve a to... Vydrž chvíľu. Adrián? Desider? Emília? Tu. Máte pripravené zbrane? Áno, všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku. Jedna hlava sa už prebudila. Teraz druhá. A tretia. Ako sa bojím. Vydrž, Filomenka. O chvíľu je po ňom. Zožerjem vás, staré báci, zožerjem vás, zožerjem, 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 Moje uši. Joj, to je hrozné. Adrián, najskôr prvú hlavu bubnom. Pozor, teraz. Výborne, už sú len dve hlavy. Teraz ty, Desider, bičom. Pozor, teraz. Skvelé, ďalšia jedú. Zožerjem vás, staré báci, zožerjem. Prvá hlava mu znova narastla. Nič toho. Adrián, udri ešte raz. Teraz. A teraz ty, Emília, doraz ho pokrievkami. Daj mu. Bola to nádherná chvíľa. Trpaslúšikovia mali obrovskú radosť. Nemuseli sa už viac báť revu trojhlasného draka. Desider si veru hneď nazbieral v okolí dračej jaskyne pestré zvonivé kamienky. Celou cestou domov trpaslúšikovia veselo vyspevovali svoju hymnu. Ja som k tomu hral na gitare, Gašpar na trúbke, Adrián, Desider a Emília využili svoje bojové nástroje, ktorými zabili draka, ale hrali na ne jemnejšie, len tak, ako treba do veselého kroku. Hej, bolo nám hej. Henrietta, Celestíka, Desider, Emília, Filomenka, Gašpar, Adrián, Gašpar, Henrietta, Celestíka, Filomenka, Emília, Desider. Každý z nás vie, čo sa slúši a čo nie, veď je predsa trpaslúšik malý, k nášmu sluchu všetko doľahne. Čo by ste nám ako uši zaprávali. Henrietta, Celestíka, Desider, Emília, Filomenka, Gašpar, Adrián, Gašpar, Henrietta, Celestíka, Filomenka, Emília, Desider. Chceš byť ako trpaslúšik na písmu, musíš začuť aj len trídiel uši. Keď sa našou piesňou veje, rozbehni sa rýchlo za ňou, bež tam, kam ťa vedú uši.
Milé deti, čas neúprosne letí. Dnes sa pri rozhlasovom prijímači stretávame predposledný raz. Ešte na budúce a dosť. Bude mi aj trocha ľúto, že vám nestihnem porozprávať všetko, čo som s trpaslúšikmi zažil. Obor zvukožér, jaskyňa mačiek, strašné obrovo ticho, ktoré dusilo naše hudobné rastlinky, trojhlasný drak, čo tak strašne reval, že sme ho museli zabiť, aby viac neškodil jemným ušiam trpaslúšikov. To boli moje najzaujímavejšie zážitky. Ale ten najveselší zážitok som vám ešte neporozprával. Nuž teda, boli ste niekedy v Lunaparku? No pravda, že ste boli. Je to ohromná zábava však. Kolotoče, autíčka, strelnica, zrkadlové bludisko, jaskyňa strašidiel, hojdačky a k tomu všetkému veľa kriku, smiechu, pesničiek a cukrovej vaty. A predsa, verte či nie, Lunapark, do ktorého ma zaviedli trpaslúšikovia, bol ešte zábavnejší a zvláštnejší, ako bývajú tie u nás. Neveríte? Všetko som si ponahrával na magnetofón. Presvedčíte sa na vlastné uši. Jana, kamaráti, trpaslúšikovia, poďte rýchlo sem, pozrite sa. Medvedík lieta a bzučí. No ty si smiešný, veď to nie je medvedík, ale čmeliak, bohatier, čmeliak. My sa ho nebojíme, veď je v klietke a bzučí celkom pekne. Jeho hudbu si niekedy aj chytáme na zvukolapky. Od nej potom lepšie rastú a kvitnú rastlinky v našej záhrade. A toto vyzerá takmer ako naša telefónna búdka. Aha. No nie celkom. Koliesko s číslami nevidím. A namiesto slúchadla je tu akási hadička. No ale čo s ňou? No tak to strč do ucha. A potom stisni tam ten gombík a uvidíš. Počkaj. Nie je v tom dajaké huncúctvo? Tak som sa vám, milé deti, zavrel v tej búdke, hadičku som si strčil do ucha a stisol som gombík. Ale som sa nalakal. V tej hadičke vám to na mňa zvriesklo. Takto, aha. Čo to je? Kto to vie? Odpovie. A hneď na to sa ozval tento zvuk. No toto, vravel som si, veď v tej hadičke si takto nalieva malinovku do pohára. A len čo som to dopovedal, deti, to vám bolo, ozval sa ten čudný hlások znova a zaškriekal. Veru nie, to je predsa cikanie. Hneď na to vystrekla z hadičky voda a než som sa spamätal, mal som jej plné ucho. Vyletel som z tej čudnej búdky ako strela. Trpaslúšikovia sa smiali, keď ma videli takého mokrého. Hneď sa dovtípili, že som zvukovú hádanku neuhádol. Nuž ale tá voda, ktorou mi hádanková hadička vyumývala moje ucho, mala dobrý účinok. Uhádol som potom skoro všetky ďalšie hádanky. Niektoré z nich
som si pre vás nahral. Počúvajte dobre. Kto uhádne všetko, ten je ako trpaslúšik. A kto nie, nuž tomu treba poumývať uši. Ujovi šoférovi sa na aute určite niečo pokazilo, však, deti? Veru, cukrík, šuchorý huncúr. Kto z vás povedal praženica, ten je určite veľmi hladný. A ešte jedna hádanka, ale už ťažšia. Je v nej viacero zvukov. Tentoraz tí, čo sa im v predošlej hádanke marila praženica, určite uhádli. Áno, takto spravil pár krokov, otvoril dvere, vzal si jablčko a z chuti do neho zahryzol. Len keby tak nemľaskal však. Vidíte, deti, aké je to ľahké a zábavné. Len treba mať bystré uši. V trpaslúšikovskom lunaparku však boli aj zvláštnejšie zvuky, ktoré by veru nikto nepoznal. Napríklad v strašidelnom bludisku. Zvonka to bol len taký obyčajný domček. Ale vnútri... Neboj sa, to nič nie je. Trojhlasný drak bol oveľa hrozný. No dobre teda... Dúfam, že ma tam vnútri nečaká znova dajaké sprchovanie a umývanie uší. Naozaj nie. Ideme tam s tebou. Tak dobre. Dobre, poďme. Veď tam bol aj had a tuším aj lev. No, to boli predsa iba zvuky, ty Bojko. Ani sa mi nechce veriť, že si dakedy dokázal s nami poraziť trojhlasného draka. Veru. Keď sa tak ľakáš obyčajných lunaparkových strašidiel. Čo to počujem, kamaráti? Aká zvláštna hudba. Ozýva sa z tamtoho krásneho pestrofarebného stanu. Poďme sa tam pozrieť. Spomínaš si na babkin vrch? Bolo raz jedno ticho, babka v ňom sedela. A z neho ako z vrchu do dolín hľadela. No pravda, že pamätám sa, bola to krásna, tichá hudba, celkom iná ako táto. No vidíš, a predsa v tom stane sedí práve ona, babka z vrchu. Uvidíš, aká vie byť veselá, ale len raz do roka. Dnes je práve ten deň, keď schádza zo svojho vrchu medzi nás, pečie nám gaštany a spieva veselú pesničku. Poď rýchlo, poď, aby sa nám ušlo miesto. Býva tam vždy plno. Bombac hore hlavy bez obavy občania a občanky.
Я som starka, gaštanárka, to strieľajú gaštany. Keď teraz znova začne spievať, musíme sa všetci k nej pridať. Veru áno, inak by sa nahnevala a začala by gaštanmi strieľať tak silno, že by sme na 3 dni ohluchli. To je teda akurátna babka, prísna ako generál. Pesnička babky gaštanárky sa mi veľmi páčila. Hoci som vycítil, že trpaslúšikovia sa jej trocha boja a veľmi ju poslúchajú. Aj oni sa nakoniec tak dobre zabávali, že sa nám nechcelo ísť domov. Ale keď zapadlo slnko, lunapark zrazu stíchol. Aj babka gaštanárka zmizla, ako by tam ani nebola bývala. Ostala po nej len hrba voňavých a chutných pečených gaštanov. Zobrali sme si z nich na cestu, veď sme pri tej zábave poriadne vyhladli. Juj, či boli dobré. Také dobré som dovtedy nikdy nejedol.